Vítajte pri 8. dieli série Najlepšia 11. histórie. V tejto časti sa dostaneme zo stredu poľa do krídelných priestorov, takže čo sa hráčov týka, ide o predposledný diel. Čo uvidíte v dnešnom videu? Ukážeme si 10 najlepších krídelníkov všetkých čias, nebudú chýbať ich štatistiky, zaujímavosti, v čom vynikali a ani zoznam vyhraných individuálnych či klubových trofejí. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Krídelníci. Pre mňa osobne tí najzabavnejší hráči na ihrisku. Rýchlosť, technika, dribbling, parádičky. To je to, čo ma na týchto hráčov najviac baví. To, čím by podľa mňa mal disponovať každý krídelník. Samozrejme aj v súčasnosti naražame na pozície falošných krídelníkov, ofenzívnych záložníkov, ktorí z krídla hru tvoria, ale tieto atributy im chýbajú. Ja som fanúšikom práve tých technicky dokonalých rýchlikov. V tomto zozname budú jednak praví krídelníci, ale aj ľaví, pretože mi to prišlo zbytočne deliť to do dvoch videí. Ak sa vás opýtam, kto je najlepší krídelník na svete, koho meno mi napíše keď do komentu, to som teda zvedavý. Ja začínam so svojím zoznamom 10 najlepších pravých a ľavých krídelníkov všetkých čas. Nech sa páči. 10. miesto Francisco Chento. Ak mi nájdete viac dekorovaného futbalistu v histórii, budem vám veľmi vďačný. Ja som totiž nikoho takého nenašiel. Francisco Chento je jeden z najlepších krídelníkov 60. rokov. Svoju kariéru spojil s racingom Santander, no strávil tam jediný rok. Zvyšok kariéry bol súčasťou bielého baletu. Ak som načal tie trofeje, tak začnem práve tam. Francisco Chento získal z Realu Madrid 12 ligových titulov, 6 titulov v európskom pohári, 2 víťazstva v Copa del Rey a takýž sa stal víťazom interkontinentálneho poháru. Ak ešte hľadáte viac dekorovaného hráča, tak vám to môžem uľahčiť tým, že nikto nikdy nevyhral viackrát Európsky pohár, alebo Ligu majstrov a ani La Ligu. Chento odohral za Los Blancos 601 zápasov a z pozície krídla strelil 182 gólov, čo je určite vynimočné číslo. Tento španielský futbalista vynikal hlavne svojou rýchlosťou, 100 metrov dokázal zabehnúť údajne za 11 sekúnd, z loptu na nohe sa toto číslo veľmi nemenilo. Za španielskú reprezentáciu odohral tento výchor 43 zápasov bez získanej trofeje. Ak by sme súdili iba na základe výsledkov z ankety Ballon d'Or, Chento bol 4 krát najvyššie umiestneným európskym krídelníkom na svete. 9. miesto Dragan Džajč Rozhodne ide o najmenej známe meno v tomto zozname, samozrejme to nemení na fakte, akým skvelým hráčom Džajč bol. A nie, vôbec nehral v rokoch pred druhou svetovou vojnou, no medzi rokmi 63 až 78. Právom je často označovaný za najviac podceňovaného futbalistu všetkých čias. Tento balkánsky zázrak, ktorý bol fantastickým ľavým krídelníkom, so skvelým centrom a rýchlosťou, hrával za Crvenú zväzdu Belehrad a Bastiu. Okrem titulov v domácej súťaže získal s Crvenou zväzdou aj titul v Mitrotakape. Možno nezaujímavé, no pridávam sem aj vyjadrenie Pelého. Džajič zázrak z Balkánu. Skutočný čarodejník. Je mi ľúto, že nie je Brazílčan, pretože som nikdy nevidel takého prirodzeného futbalistu. Jajca je podľa slov Peleho narodil pre futbal a všetko, čo robil, vyzeralo tak prirodzene, ako by sa s tým narodil. A za najväčší úspech Jajca prišiel na majstrostách Európy 1968, kedy sa s Jugosláviou prebojoval až do finále Majstrovstiev Európy, ktorom však podľahli domácemu Taliansku. Jajca sa stal najlepším strelcom turnaja a v tomto roku sa umiestnil na 3. mieste v ankete Zlatá lopta. Do najlepšieho týmu eura sa okrem roku 1968. Prebojovala aj o 8 rokov neskôr. U 8. miesto. Jairzinho. To, aké kvantum skvelých futbalistov nám vychovala Brazília je až neuveriteľné. Jairzinho zasvetil svoju kariéru predovšetkým Botafogu, no po účinkovaní v tomto klube ešte vystriedal množstvo klubov. Nešlo však o nič významné. Spomenúť môžem na kuknutke do Európy, kedy si Žerzinu vyskúšal jednosezónne pôsobenie v Marseji. Brazilský krídelník odohral v Botafogu 413 zápasov, v ktorých strelil 186 gólov a dvakrát sa rodoval z triumfu v štátnej lige Rio de Janeiro. Spomenúť musím aj fakt, že v roku 1976 ako hráč Cruzeira získal prestížnu Copa Libertadores. Žerzinu bol plnohodnotnou náhradou Garinču, či už v Botafogu alebo v národnom týme. Za Brazíliu odohral Žerzíňo 83 zápasov, v ktorých strelil 33 gólov. Najväčší úspech tohto silného a rýchleho krídelníka prišiel v roku 1970, kedy s Brazíliou vyhral majstrovstvá sveta. Na tomto šampionáte sa stal druhým najlepším hráčom turnaja a prebojoval sa aj do najlepšieho týmu šampionátu. Na tomto triumfe mal Žerzíňo obrovský podiel, pretože strelil gól v každom zápase. Československu dal góly dokonca dva. IFFHS ho označilo za 19. najlepšieho futbalistu 20. storočia. 7. Miesto. Sir Stanley Matthews. Skutočná legenda anglického futbalu, hráč, ktorý hral futbal aktívne do 55 rokov. 55 rokov. Viete si toto predstaviť v dnešnej dobe? Asi ťažko. Sir Stanley Matthews bol kráľom driblingu a jeho centre boli neuveriteľne presné. Počas svojej kariéry hral za Stoke, Blackpool a následne opäť za Stoke City. A síce sa na klubovej úrovni nedočkal výrazného úspechu, veď Matthews získal s Blackpoolom 1 FA Cup a Stoke vyťahol dvakrát do najvyššej súťaže z prvého miesta. To nie je nič moc. Na medzinárodnej úrovni odohral za Anglicko 54 zápasov, strelil 11 gólov, ale logicky pri jedinom triumfe Angličanov na majstrovstvách sveta už by nemohol. Aj napriek pomerne neúspešnej kariére, čo sa klubových trofejí týka, je Stanley Matthews jedným z najlepších krydelníkov v histórii. V roku 1956 získal prestížnú zlatú loptu, samozrejme je členom anglickej sieni slávy, futbalová asociácia ho zaradila do najlepšieho týmu storočia v období roku 1907 až 1976. Fantastická kariéra neuveriteľného futbalistu z Anglicka. 6. miesto Louis Figu. 6. miesto v našom zozname patrí asi najväčšiemu zradcovi všetkých čias, pretože prestúpiť na vrchole svojich síl z Barcelony do Realu Madrid je minimálne dosť odvážne. Vo svojej kariére nastupoval na pozícii pravého záložníka alebo krídelníka, ktorý viac hru tvoril, nebol to raketový chento, no jeho dribbling nebol určite zlý, bol vysoko nadštandardný. A k tomu pridatáme milimetrovú prihrávku, center a kreativitu, dostaneme skvelého hráča. Ako som spomínal, Figu hrával jednak za Barcelonu a jednak za Real Madrid. Okrem toho bol aj súčasťou Sportingu Lisabon a Interu Miláno. Jeho kariéra bola medzi tieto kluby rovnomerne rozložená. V Sportingu pôsobil v Atime 4 roky, v Barse a Reále 5, súčasťou Interu bol opäť 4 roky. S každým z týchto klubov bol úspešný. V každom vyhrával trofeje, s výnimkou Sportingu, kde získal iba ligový pohár. Za Portugalsko odohral 127 zápasov, strelil 32 gólov a bol v členom týmu, ktorý sa na majstrostách Európy 2004 prebojoval až do finále, kde svoľne prehral s Gréckom. V roku 2000 sa stal víťazom zlatej lopty, FIFA ho označila za najlepšieho futbalistu v roku 2001. Legenda, na ktorej mnoho z nás vyrástalo. 5. miesto Ronaldinho Veľa z vás po tomto futbalistovi volalo už vo videu o najlepších ofenzívnych záložníkoch, u mňa je v zozname krídelníkov. Ronaldinho bol hráčom, ktorý hrával na krídle, ale bola mu dopriana obrovská sloboda, no proste hrával na krídle, tak je tu. Ronaldinho patrí k jedným z najnadenejších futbalistov v histórii futbalu. Jeho technické schopnosti, práca s loptou vyzerala úplne prirodzene a bola dokonalá. Jeho fintičky a parádičky bavili ľudí na celom svete. Aj tak si ale myslím, že toho mohol tento futbalista s väčšným úsmevom na tvári dokázať ešte trošku viac. Ronaldinho je najznámejší zo svojho pôsobenia v Barcelone, okrem nej však vystriedal klubov viacero. Môžem spomenúť Grémio, PSG, AC Miláno, Flamengo alebo Atletico Mineiro. S Barcelonou sa stal víťazom Ligy majstrov a taktiež má na svojom konte dva triumfy v La Ligue. S Atletico Mineirom sa vyhral Copa Libertadores. Za národný tým odohral 97 zápasov, v ktorých sa na listinu strelcov zapísal 33 krát. Ronaldinho bol členom legendárneho týmu Brazílie z roku 2002, s ktorým vyhral majstrovstvá sveta. S Kanarikmi sa mu taktiež v roku 1999 podarilo vyhrať kopu Ameriku. Medzi rokmi 2003 až 2007 vyhral Ronaldinho nespočetné množstvo individuálnych trofejí, čerešničkou je Zlatá Lopta z roku 2005. Futbalista, ktorý nás naučil milovať futbal. 4. miesto. George Best. Jeden z najlepších futbalistov na ostrovoch, zároveň postava, ktorá bola obrovskou mediálnou hviezdou. Ženy chceli byť s ním, muži chceli byť ako on. Skutočný model a idol 70. rokov, George Best, najlepší. I keď je pravdou, že tento hráč to mohol dotiahnuť oveľa, ale oveľa ďalej. Nebyť chlastu divokého životného štýlu, žien a neuveriteľnej popularity. Veď Manchester United, kde rozhodne prežil najúspešnejší obdobie kariéry, skončil už ako 28-ročný. Zvyšné angažma neprinesli do Bestovej kariéry prakticky nič. Potenciál teda George Best rozhodne nenaplnil. Ani toho však nezastavilo stať sa jedným z najlepších futbalistov v histórii. Bez bol známy svojim neuveriteľným driblingom, dokonale ovládal obe nohy, bol to skrátka futbalový inovátor, ktorého nikto nevedel zastaviť. Za Manchester United odohral 465 zápasov, v ktorých strelil 185 gólov. Bol členom týmu, ktorý bol postavený po tragické havárii lietadla v Níchove. S diablami získal dva ligové tituly a európsky pohár. Za národný tým Severného Írska odohral 37 zápasov a dosť možno hovoríme o najlepšom hráčovi, ktorý nikdy nehral na majstrovstvách sveta. Best je držiteľom veľkého množstva individuálnych trofejí, je výťazom Zlatej Lopty za rok 1968, v roku 1971 sa umiestnil na 3. mieste, World Soccer ho označil za 8. najlepšieho futbalistu 20. storočia. 3. miesto Garinča Ak mal Best neuveriteľný dribbling, tak nájsť slovo, akým opísať dribbling Garinču asi neexistuje, pretože tento futbalista ho mal vážne ešte lepší. Ak to spojíme s rýchlosťou, kontrolou lopty, schopnosťou vytvoriť niečo z ničoho a dobrou strelou, dostávame fantastického hráča. Najlepšieho krydelníka pozemšťana, pretože tí ďalší dvaja nie sú z tejto planéty. Tento pravý krydelník zasvetil kariéru Botafogu, no v závere ešte vystredal pár ďalších klubov, menovite Corinthians, Atletico Junior, Flamengo a Olario. Za Botafogo odohral Garinča 642 zápasov, v ktorých strelil 243 gólov a získal 3 tituly v štátnej lige Rio de Janeiro. Garinča bol kľúčovou postavou nezastaviteľnej Brazílie z roku 1958 až 62. Za Kanariko odohral 50 zápasov, v ktorých strelil 12 gólov. Ak hovorím o období rokov 58 až 62, je vám usnať jasné, že v tomto období vyhrala Brazília titul svetových šampiónov. Na majstrovstvách sveta 1962 zažiaril Garinča asi najviac, získal ocenenie pre najlepšieho hráča turnaja a taký sa stal najlepším strelcom turnaja. V rebríčku IFFHS sa ocitol na 8. miestke spomedzi hráčov hrajúcich v 20. storočí. Ak by sme rebríček okresali len na hráčov z Južnej Ameriky, tak je štvrtý najlepším hráčom tohto kontinentu za 20. storočie. Skutočný futbalový kráľ. Názov videa znie Messi alebo Ronaldo. Ja odpovedám obaja. Prvé miesto Cristiano Ronaldo a Lionel Messi. Vimi Kruge napíše do komentov, koho z tejto dvojice ragíte vo futbalovom rebríčku vyššie. V ankete, ktorú som zavesil na komunitnú stránku, bol na prvom mieste Messi a na druhom mieste práve Ronaldo. Čiže týchto hráčov uvidíte aj vo vašej zostave. Ja osobne ragiem týchto dvoch mimozemšťanov na totožné miesto a rovno môžem povedať, že za mňa sú títo dvaja pánovia najlepšími futbalistami nielen medzi krídelníkmi, ale celkovo. Nikto nikdy nebol tak dobrý ako títo dvaja. Ronaldo je už síce útočníkom, ale to, že som ho zaregl medzi krídelníkov, snáď nikoho neprekvapí. Všetci vieme, čo v mladom veku vystrajal na krídle. Rovnako aj Messi hrával ako falošný útočník, no teraz je to krídelník, ktorému je dopriata voľnosť. Vážne vybrať si jedného z nich je nemožné. Môžeme si ukázať ich komplexné porovnanie, ale len na základe neho určiť, kto je lepší, je podľa mňa tiež nemožné. Jeden aj druhý majú niečo iné, Jeden aj druhý plnia iné pokyny. Dovolím si tvrdiť, že možno rozhodujúcim prvkom pri porovnaní týchto hráčov mohol byť medzinárodný triumf, inými slovami povedané, titul majstra sveta. Toho sa už zrejme ani jedno nedočká a možno tak bude najlepšie. Užívajme si futbal, kým tu týchto dvoch mimozemšťanov máme. Nebudem vás tu zaťažovať všetkými trofejami, úspechmi, všetci vieme, čo títo futbalisti dokázali a môžeme sa tešiť na to, čo ešte dokážu. V záverečnom videu, kde si celú zostavu zrekapitulujeme, bude Cristiano Ronaldo ako ľavý krídelník a Lionel Messi ako pravý krídelník. Súhlasíte s môjim výberom alebo by ste sa rozhodli inak? Napíšte mi váš názor do komentáru, dosť som na neho zvedavý. Na dnes asi všetko, táto séria nám v ďalšom týždni finišuje so známom TOP 10 útočníkov, po ktorej bude nasledovať ešte výber najlepších manažérov, takže sa máte na čo tešiť. Moje meno je Vilko, Určite si čekni na môj Instagram vilko.fn, kde toho dosť prezrádzam. No a teším sa na teba pri ďalšom videu. Nazdar.